Ani sme netušili, že sa s vami stretneme v tejto krásnej vianočnej chvíli. Bude to možno netradičné stretnutie. Predstavíme sa vám ako bohoslovci pri speve a modlitbe tu v okolí nášho seminára v srdci Spiša. Prichádzame s liturgickými skladbami, pretože Vianoce nie sú iba koledy, sneh, darčeky a idyla pod stromčekom. Sme obyčajní chlapci, vysokoškoláci a túžime sa stať kňazmi. Pozývame vás na spoločný výlet s piesňou a vyznaním na Spišský hrad, do Žehry, na Sivú Bradu, Dreveník, do okolia našej kapituly. Radi by sme vám predstavili našu scholu Cantorum. Toto je jej šéf, alebo vedúci, volá sa Rastislav Adamko, je poslucháč 4. ročníka. A toto je Martin Štrbák, náš dirigent. Teraz je poslucháčom 3. ročníka a voláme ho Biela vrana, pretože je v bielom oblečený, v bielom habite. Je premonštrát. Rastio zase derie 4. rok kňazskú reverendu ako bohoslovec. A toto sú naši zboristi, scholisti. Nachádzame sa v kňazskom seminári Jana Vojtašáka. Sme tu bohoslovci z 3 východných slovenských diecéz. Sú to z diecézy Košickej, Spišskej a Rožňavskej. Je nás tu asi 364 bohoslovcov. Katolícka cirkev je na Slovensku podľa výsledkov sčítania ľudu zastúpená 70% veriacich katolíkov a tento seminár Jana Vojtašáka je najväčší seminár na Slovensku. Latinské slovo schola cantorum slovensky znamená škola spevu. Skladá sa naša schola cantorum vlastne zo spevákov, bohoslovcov. Nie sú tu všetci bohoslovci seminára, ale iba 1/6 tých, ktorí vedia, ako si najlepšie spievať, dalo by sa povedať. Nevždy je to pravda, no sme tu len 3, vlastne 4 ročníky, od 1. po 4. Našou náplňou je spievať pri liturgii, pri svätých omšiach, pri rôznych bohoslužobných akciách a máme za úlohu viesť spev pri týchto bohoslužobných akciách. Dominus dixit ad me, Filius meus est tu, meditatis undinania. Dominus dixit ad me, Filius meus est tu, Astiterum dregestere, et principes convenerunt in unum, adversus Dominum et adversus Christum
Mal som možnosť tieto letné prázdniny stráviť v Amerike. A vtedy som si zvlášť uvedomil, čo znamená pre mňa domov Slovensko. Veľmi som sa tešil domov a som veľmi rád, že som práve na Slovensku. Tešil som sa na rodičov a tiež aj na spolubratov. Aj tam. Slovensko moje, očina moja, krásna si ako raj, ako raj. Na tvojich holiach nádhery tronia, v údolí šumí ľúbezný hlad. Na tvojich holiach si spievali, otcovia našich pracovali. Slovensko moje, očina moja, krásna si ako raj, ako raj. Hej, mám očinu, ja ešte inú, kde večne vládne môj Boh a Pán. Tam si povolá, tam si privedie Pán Ježiš svojich zo všetkých strán. Tam zmiznú žiale a na reky, tam budeš bývať až na veky, na veky. Hej, mám očinu, ja ešte inú, kde večne vládne môj Boh a Pán. Kým ten čas príde, že sa to stane, chcem Bohu v láske žiť oddane. Blížnemu slúžiť a pravdu hájiť, to heslo mladých vždy musí byť. Vypočítavosť a strach zdolať, lásku a radosť vyžarovať na žiari. Kým ten čas príde, že sa to stane, chcem Bohu v láske žiť oddane. Vypočítavosť a strach zdolať, lásku a radosť vyžarovať na žiari. Kým ten čas príde, že sa to stane, chcem Bohu v láske žiť oddane. Čo nám dáva schola, ja by som to tak prirovnal
ku každej tej skladbe, ktorú cvičíme, tak tá skladba zo začiatku je taká, by som povedal, rozčlenená, rozsypaná, nesúvislá, nejednotná. Schola, keď sme sa dávali dohromady, boli sme takí istí. Ale pomaly tá skladba, keď ju nacvičujeme, dáva sa do tej jednoty, do toho celku a do súzvuku, tak povedal by som, aj my sa dávame pomaly do tej jednoty, do toho spoločenstva. Takže z tých piesní, čo sme spievali, tak na mňa najviac zapôsobila pieseň Adoramus te Christe. Je to hlavne kvôli tomu textu. Tam, i keď aj tá súhra, aj tých akordov je veľmi pekná, ale aj tie slova, hoci sú latinské, znamenajú zhruba v slovenčine Kláňame sa ti, Kriste, a dobrorečíme tebe, lebo si svojim krížom vykúpil svet. To nie je turistická vychádzka na Levočskú Mariánsku horu. Odriekanie ruženca poznamenáva stanice Kalvárie. Viac než symbolika. To je naša cesta hore. Nie je to iba pieseň a modlitba. Vydávame sa na ňu vo svojej mladosti na celý život. S narodením a vzkriesením srdci v znamení kríža a posolstva Pána Ježiša. Je tu znovu zrodenie v nás i medzi našimi veriacimi. Ja pochádzam snad najďalej, čo sme tu zo seminára, z Oravy, z malej dedinky z Krivej. Čo sa týka spolupatričnosti k národu, k svojej rodnej obci, každý človek, myslím si, že to cíti z hĺbky, zvnútra. Od niekiaľ tam, odkiaľ cíti lásku k matke. Je to nejaký hlboký cit, ktorý Boh dáva a ktorý človek rád prináša ako obetu na oltár. Na konci kalendárneho roku ma jeden môj spolubrat tu v seminári upozornil na jednu zaujímavú pohľadnicu. Táto pohľadnica definuje môj vlastný životný postoj. Zobrazuje pokojnú Madonu s dieťaťom. A ja chcem šíriť svoj pokoj môjho vnútra medzi všetkých ľudí a tento pokoj týmto ľuďom rozdávať.
takým cieľom alebo takým naplnením je rozdať sa pre veriacich úplne všetky svoje vedomosti a v tom nachádzam taký to, čo ma ťahá, čo ma priťahuje ku kňazstvu. Kňazstvo to je vlastne obeta a pre kňazstvo sa nedá len tak rozhodnúť, tak ja budem kňazom. Tam každý človek potrebuje vnútorné volanie, poď. A ja som ho, myslím, že počul, som sa rozhodol ísť za Pánom Ježišom. Mnohí majú taký pomýlený názor, že aj rozprávajú, že kňazom by sa malo slúžiť, ale kňazstvo má vyvierať z lásky. Toto je naša seminárska ulička. Ideme na prechádzku. V posluchárniach ostávajú naše prednášky, filozofia, dogmatika, pedagogika, katechetika, morálka a pastorálka, liturgika a cirkevné dejiny, pastorálna medicína a napríklad liturgický spev, ktorý sme si zvlášť obľúbili, ako napríklad Martin. A niektorí pre zmenu jazyky, ako napríklad Rasťo. Hebrejčina, gréčtina, latinčina, staroslovenčina, francúzština, taliančina, maďarčina, angličtina, nemčina. 6 rokov prípravy na vyvolené kňazské povolanie.
ale na prechádzke po našej uličke v Kapitule sme opäť tí obyčajní chlapci. A takto tu chodí vlastne už 200 rokov. Iba na sviatky a cez prázdniny seminár a Kapitula zmlkne. Ja som pracoval predtým, ako som prišiel do seminára 10 rokov v tlačiarniach. Boli to pre mňa roky, kedy som vlastne rozhodoval sa ísť za Bohom alebo ostať pracovať, čomu som sa vyučil. A teraz som zistil, že vlastne práve v škole nachádzam ľudí, pri ktorých mladnem. Trebárs po gymnáziu som bol ešte na vysokej škole 2 roky a tam som cítil nepokoj. Stále som hľadal to svoje miesto v živote. Nech je zvelebený Boh, nech je zvelebené jeho sveté meno. Nech je zvelebený Ježiš Kristus, pravý Boh a pravý človek. Nech je zvelebené meno Ježiš. Nech je zvelebené jeho najsvätejšie srdce. Nech je zvelebený Ježiš v najsvätejšej oltárnej sviatosti. Nech je zvelebená slávna Matka Božia, najsvätejšia Mária. Nech je zvelebené jej sväté a nepoškvrnené počatie. Nech je zvelebené meno Márie, Panny a Matky. Nech je zvelebený svätý Jozef, jej prečistý ženík. Nech je zvelebený Boh vo svojich anjeloch a svätých. Nech je najsladšie srdce Ježišovo v najsvätejšej sviatosti oltárnej, zvelebené, oslávené a milované, s veľkou záľubou v každej chvíľke, vo všetkých svetostánkoch sveta, až na veky vekov. Amen. Ja mám takú jednu spomienku. To bol prvý rok v seminári a to na Vianoce nás pozval pán biskup, aby sme šli spievať tu do Kapituly na polnočnú svätú omšu. No a tak sme sa vybrali 3 autom, to bol 24. december, snehu plno a z toho severného kúta Slovenska z Oravy sme došli sem. A hoci som bol vlastne prvýkrát na Vianoce mimo domova, tak tu som pocitil tú atmosféru, že spoločná večera, štedrovečerná, sestričky reholné, predstavení naši a my z chóla, že to spoločenstvo bolo tak vynikajúce, že vlastne aj to, že som bol mimo rodiny, že to mi vôbec nechýbalo. V našej katedrále si denne pripomíname živú stavbu cirkvi, večnosť viery a našu sprostredkujúcu službu. Stáročné múry, v ktorých je každý z nás nenahraditeľným kameňom. Povzbudzujúca krása, chrám nášho srdca a v ňom láska vyjadrená v zbožnej piesni. Chrám, v ktorom nachádzame odpoveď na vlastné hľadanie krajšieho sveta a harmonického človeka. Vianoce v srdci a Boží majestát v podobe ľudského umenia. Nad ním je vždy ten istý lesk divné sú
Aniel spieva Gloria, a pastieri hovoria, staňme a poďme tam, ľadla nás tá hodina práve odbila. Na jedné Vianoce som sa tešil aj ja, najmä na polnočnú svätú omšu, keďže som vlastne mal prvýkrát slúžiť pri svätej omši ako bohoslovec pri rozdávaní svätého príjmania. No a ani som nemyslel na to, aká to bude svätá omša. Pár minút pred ňou vypli elektrický prúd a celá svätá omša, polnočná svätá omša, bola pri sviečkach. A vtedy som si uvedomoval a hlboko som si vtedy uvedomoval význam narodenia Pána Ježiša. Viete, Vianoce sú iba raz v roku, ale ten rok, ktorý žijeme, alebo celý ľudský život trvá oveľa dlhšie než iba jeden jediný deň. A je dôležité prežívať ten príchod Krista na zem, na tento svet, nie iba práve na Vianoce, ako to mnohí robia, ale každý deň v tej Eucharistii, alebo každý deň sa snažiť vidieť narodenie toho Ježiša Krista v každom bratovi. Práve dnes seminári nie sme. Rasťo vás pozdravuje z Hermanoviec od rodinného stola. A Martin z premonštrátskeho kláštora v Jasove so svojimi spolubratmi. A všetci chlapci zo svojich domovov od Oravy po Zemplín. Peťo z Tepličky, Joško z Poľanoviec, Tomáš z Lendaku a všetci ďalší z našej školy a celého seminára. Ako v závere povedal jeden z nás, nech sú Vianoce skutočne po celý rok.